Pozrite, Roberta. Dúfam, že ste za mnou neprišli s nejakou hlúposťou. Mám veľa práce. Toto nie je hlúposť. Pozrite sa na to vlastnými očami, dobre? Máme nacvičovať choreografiu, čo nám zadala slečna Lulu. A ktorú ste podľa nej schválili aj vy. Isté, že som ju schválil. Profesori sú tu na to, aby dávali príkazy, vy, aby ste ich plnili. Dobre, tak potom sa poďte pozrieť na show. Isté, že sa na to pozriem. S radosťou. Dobre. To stačí! To stačilo, slečny!